Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si pripravíme opäť nejakú vianočnú chuťovku a budú to výborné lotus guličky. Takže najskôr si pripravíme čokoládovú ganáš. Do horúcej šľahačkovej smotany si vložíme čokoládu na varenie, chvíľku počkáme a vymiešame hladkú polevu bez hrudiek. Takže asi takto by to malo vyzerať. Čokoláda sa úplne v tej teplej šľahačke rozpustila. Ďalej si pripravíme suché ingrediencie, pomelieme si lotus keksíky, pridáme mletú škoricu, pomleté vlaské orechy a tieto suché ingrediencie si zmiešame. Teraz príde na rad naša čokoládová ganáš, ktorú sme si samozrejme nechali vychladiť. Do týchto suchých ingrediencií si vlejeme túto čokoládovú ganáš a poriadne si to spolu zmiešame. Takže takto sme si vytvorili hmotu na naše lotus guličky. Túto hmotu si necháme nejakú polhodinku ešte v chladničke postať, aby sa nám lepšie tvarovali guličky. Po polhodinke môžeme ísť guličky pekne tvarovať. Ja som si odvážila každú guličku, aby som mala približne rovnaké. Jedna gulička mala hmotnosť 25 gramov. Takže a teraz pekne si vyformujeme guličky. Guličky obalujeme na mletých lotus sušienkach. Takže asi takto a ukladáme pekne do košičkov. Takže tu už máme naše guličky obalené v keksíkoch. A tieto guličky dáme ešte aspoň na hodinku zachladiť do chladničky. A tu je výsledok našej dnešnej prípravy. Výborné, chutné, sladúčké lotus guľočky. Určite ich vyskúšajte. Takže ahojte a teším sa na vás pri ďalšom videu.